V rámci série programu Medzi tým je tu nová podséria, kde sa budeme venovať TypeScriptu. Meno série Codiri TypeScript. TypeScript je typová, voliteľne typová nadstavba JavaScriptu. Budeme sa venovať tréningu. Sme začiatočník. Sme v kapitole reťazce. V prvom leveli. A máme spojiť písmena. Máme vytvoriť funkciu, ktorá obdrží dve písmena a vráti výsledok ich spojenia. Tá funkcia je takmer hotová. Jedine, čo tu chýba, je určiť typ parametra B a ten typ bude tiež reťazec. Takže string a malo by to byť hotovo. Navratová hodnota je tiež reťazec. Hodnota prvého parametra je tiež reťazec. Môžeme si to otestovať. Chvíľu to potrvá. Žiadna chyba. Takže môžeme to odoslať.